Kurz Excel typ číslo 99, ako zmeniť farebný motív Excelu na čierny, bude taký tak trošku rýchly tip. V podstate to platí aj pre ostatné aplikácie Microsoft Office. No a akékoľvek nastavenia nájdeme v podstate karte súbor, takže prejdem do súboru konta, čiže dole na spodu vidíme konto a vlastne tu medzi tou ľavou a pravou časťou máme buď jedna vec, teda pozadie balíka Office, alebo je tu teda motív a práve ten motív idem teda zmeniť. Ja mám automaticky predvolené použiť nastavenia systému, ale zvolím napríklad čierny, no a vidíme, že teda pozadie je čierne. Vyzerá to tak trošku možno neštandardne, alebo ja teda na to nie som zvyknutý. Ten trend, samozrejme tmavý farieb, to je niečo, čo dnes beží a šetrí to oči, šetrí to elektrickú energiu a podobne. Takže prejdem znovu do konto. Mne osobne sa páči tmavo sivý, takže ukážem tmavo sivý, hej, to vyzerá takto. Alebo máme možnosť zvoliť farebný, takže farebný je tiež celkom sympatický, takže predvediem aj tento. A súbor, teda konto, môžeme pozrieť ešte teda biely, takže biely vyzerá vlastne takto. V podstate v mojom prípade je to ako predvolený, respektíve súhlasný s použitím nastavenia systému, takže ja to takto ponechám. No a ďakujem teda za pozornosť, to je z mojej strany všetko.